Môžeme? Milý Románko, tu ti už chystáme na to tvoje sviatočky, to ten tvoj onen slaninu, jak si chcel. Tu sa môžeš pozrieť, tu asistentka natočí ti. Pekné, krásne adidasy, máš 5 falatise, môžeš vybrať koľko len chceš. Práve ideme soliť. A sypeme ti soľ, aby si nepovedal, že šanujem na tebe. Sypem jak šalený o 106, že by si mal fajnú slaninku, chápeš? A sa ti pekne o ňu budeme starať a začneme ti potom pekne krásne točiť videá vždy, jak budeme otáčať, jak budeme potom dávať nálev, jak budeme údiť. Že by sa ti slinky zmiehali tom Holandsku ďaleko od nás, že keď prídeš, že budeš celý nadený na ňu. A dúfam, že zoberieš všetko, bo keď nie, tá planuci. Amen. Chápeš? Tak pekne máš nasolené. Tak za 2,5-3 týždne ideme do udenia. Krásny Adidas, originál, z Nemecka, žiadny štiny. Hotovo. Dobrý som, nie? Povedz. A keď nie, tak je to. Toto kľudne, akože to... Keď nechceš, máme adepta, ktorý čaká na to. Máme? Ešte jej nechápáva, ale ona to pochopí, keď ochutná. Máme všetko. Baba Románko.